to tak nemáme, my vlastne u nás na Slovensku sa robí vlastne ako sú zákazníci, čo vedia zaplatiť dopredu všetko. Áno, ale to ich je málo. Hej, ale väčšinou to je tak, že my ako máme to trošku ťažké, tí remeselníci a potom tí šikovníci, alebo tí takí, ja ich tak volám šikovníci, tak oni napríklad nemajú čestné úmysly niekedy pri zadávaní. No, treba to vedieť vycítiť a proste radšej to nerobiť. A aj keď potom napríklad človek neskoro na to príde, že sa ide to zlým smerom, napríklad tá zakázka, tak vtedy treba pridať na 110%, na 120%, hej, že by nemal dôvod ten človek akože vybočiť z niečoho a dať mu ako všetko. Modré z neba vtedy, ja to volám do kolien a modré z neba proste ako... Dokončiť a zbaviť sa. Hej, dokončiť, hej, a urobiť to čestne z našej strany a ešte... Ako je málo tých zákazníkov, ale niektorí sú takí, že proste idú takou cestou už dopredu. Takou nečestnou. Hej. A on ten obchodník, tak vravím, že obchodník na pulte predá tovar a je pokoj. 3 minúty a je po predaji. On sa zbaví zodpovednosti. Hej, za to 3 minúty, áno. Zaručná doba. Hej. A on len predáva a za ručku nesie výrobca stále. Čiže to je tá nevýhoda. A výhoda za výrobcu je, že môže vyrobiť niečo, čo sa ľuďom páči. Nevýhoda je, že sa musí za to zaručiť, že to má dlhodobý efekt. Chcem to povedať všetkým, lebo ty si zakladal Altis Interiér, s ktorým som nedávno robil podcast. Bol to, tak jak som vravel, že každý mladý človek hľada svoje limity. A ja som ich hľadal, že kde je kraj toho, čo človek dokáže. Ja som to vlastne vtedy narazil na to, toto už není ako dobré. Bolo tam 12 zamestnancov, 8, 10 zamestnancov, tak prebu niekoľkých rokov bolo nás akože dosť. Ale už to vlastne už to nebolo to, čo bolo v tej mojej drevarničke na záhradke. Ten koníček už tam absolútne nebol. Proste bol to samé stresy. Termíny, stresy, zamestnanci. Hej. A proste to išlo, to je len jeden taký aspekt, je toto, že vlastne nebolo to vlastne taká robota, akú som chcel robiť. Rodina samozrejme je tiež, lebo to proste, ja som aj od 19. 20. ešte niekde išiel rád niečo. Alebo sme niekde odovzdávali niečo. Takže tie limity toho mladého človeka boli naplnené nejako a vlastne som si nejak čo len dokazoval asi tak to bolo, že mladý človek si musí niečo dokázať. Takže boli tam úspešné zakázky, fajne, všetko sa porobilo tak a tak, ale bola tam nejaká daň platená taká vo forme, ako rodinný život bol horší, nebolo čas vychovať chlapcov, mám 2 synov. Takže zdravie potom už zrazu sa ukazovalo, že proste človek to už nezvládá ani zdravotne, však sa robilo 6 dní v týždni, nedeľa, potom rýchlo rodina a tak ďalej, takže tam vlastne tie limity vlastne tak ukázali, že dobre, toto už vieš, toto si dokázal a môžeš sa vrátiť že robiť niečo, čo máš radšej. Naspäť so spoločníkom, s ktorým som bol vždy. Ďalej sme robili si svoje také roboty, jak my sme chceli a klientelu sme mali našu vždy. To pokračujete ďalej vlastne Altis pokračuje. Ale tam je jedna dôležitá vec, že pri tej takej manufaktúrnej robote je dôležité vlastne akože zamestnanec alebo pomocník, alebo neviem kto, musí presne vedieť, čo chce zákazník. A majiteľ firmy alebo šéf je vlastne prostredník medzi zamestnancom a zadávateľom. A pri takýchto robotách, ako je stolárstvo napríklad, kde sa robia atypické veci, tak tam sme naražali na náš limit, že my sme sa nevedeli rozstrojiť. Takže šéf bol len jeden, zamestnanci napríklad 6 alebo 5 alebo 8. A vznikali hociaké také systémy, sa vytvárali na to, aby sme dokázali ako zamestnanca, že by zamestnanec urobil to, čo chce zákazník. Lenže on ten zamestnanec tých zákazníkov nepoznal.
Ani vôbec, ani ho v živote nevidel toho zákazníka. Alebo mal, keď aj ho poznal napríklad, v nedobrom ho hodnotil toho zákazníka. Viete, my tak ináč hodnotíme šefovia zákazníkov ako zamestnanci. Hej, zamestnanec, on je predsa len, buď bol jednoduchší človek a nevedel pochopiť napríklad, že zákazník chce niečo, že by ten nabytok bol vo vzduchu napríklad. Hej. On nevidel víziu, on videl len proste on to prácu, bral robotu. tak, že Ježiš Mária, tá do vzduchu nabytok, no kto to kedy videl, táto, no